Proste všetky produkty vyzerajú dobre, keď máte pichnuté pery. Skúšam rôzne lip comba na prirodzených perách. Ideme rovno na to, mám tu kontúrku z drogerie, ktorá je fakt veľmi lacná. Je to Rimmel Lasting Finish v odtieni Cappuccino. Tak to môže vyzerať celkom tmavá, ale keď sa to spojí s inými produktami, tak to vyzerá super. Hore a dole trošku, naozaj trošku pretiahnem, aby tie pery boli opticky plnšie. Teraz celku suché pery, takže druhý produkt sa mi bude naozaj hodiť, pretože to je Clinique Almost Lipstick v odtieni Pink Honey a ten nie len že dodáva farbu, takú prirodzenú farbu, ale aj super hydratuje. Tak to vyzerá dokopy. Podľa mňa to vyzerá super, ja milujem takto trošku tmavšie tie kontúry, ale nie úplne ostré. Mohli by sa to nechať takto, ale ja pridám ešte lesk. Tento je od Rare Beauty a super sa farebne hodí k tomu Clinique. Tu vyzerá toto lip combo na prirodzených perách, všetky produkty nájdeš v popise a sleduj ma, pretože takýchto videí si tu dáme viac.